plášť taktiež z toho istého materiálu kombinovaný kožou, vyhral 4. miesto. Takže ste sa nám predstavili a teraz sa už cítite v TKM ako doma. Slúžiť ti chcem, spieval Rišo Miller svojej žene Soni. On to vlastne venoval svojej žene Soni. A my sme túto pieseň počuli úplne prvý raz. Ide o premiéru z vašej novej platne. Kedy ju vidíme, kedy ju budeme počuť? Tak to je komplikované. Na to povedať na to, aká je, alebo aspoň to, čo si o tom myslím, je naplánovaná niekedy do prvej polovice budúceho roku, ale to býva občas veľmi vrátke. Takže nám aspoň prezrať, s čím prichádza banket po tretí raz alebo na tretiu dobu. Tak to bolo vtipné. Ďakujem, áno, ja som sa snažil. Nevadí ti, že mi nevidíš do očí? Že vraj to znižuje možnosť komunikácie, skracuje to dialog veľmi, ale teraz nám to v klube vyhovuje. Dobre, tak tretia platňa je znovu úplne iná, ako bola druhá, respektíve ako bola prvá. Mám pocit, že je taká trošku súčasnejšia a možno na rozdiel od druhej doby trošku bližšia k ľuďom, čo bol môj zámer v podstate. Ale zase na druhej strane mám pocit, že teda nejde vôbec pod pás, takže je to taký alibizmus malý, čo som ti tu teraz povedal. Zaujímavé na tej platni je možno to, že je to vyložené kolektívne dielo nášho súboru, preto sa platňa volá Richard Miller, prvýkrát. A čo dokumentuje vlastne to, že s výnimkou Emila, ktorý je lenivý a má úplne iné projekty, tak všetci chlapci sú zainteresovaní autorsky na tejto platni a plus sme ešte pozvali nášho stáleho kamaráta a spolupracovníka, tož ostravský synek, Boris, on má problémy, on sa bojí, že je malý. Dobrý deň. Tak sa postav hore, keď chceš. Boris je totiž člen skupiny Supernova a okrem toho má aj iné telesa. Je to veľmi zaujímavý, podľa mňa, teda pre mňa veľmi zaujímavý aranžér, skladateľ a klávesista. A takisto je zastúpený autorsky na platni. Takže keď už teda prišiel z Ostravy, čo je kúsok, tak sa ho hneď spýtam. Publicista. Boris, ako sa ti so mnou spolupracovalo? Fantasticky. No, tak to bol Boris, ktorý prišiel z Ostravy. A teraz už mám v podstate túto skromnú otázku pre kapelu, chlapci, a vám. Výborne! No, takže takto to u nás funguje, chlapci ma počúvajú, je všetko v poriadku. Platňa sa volá Vpred s otáznikom. Treba všetko, si myslím, zrelatívniť. A môžem na margo nej povedať len toľko, že je ozaj vynikajúca.